Maurbik zavádza peticu súperov na štart. V týchto chvíľach odštartovali veľkú cenu Petržalky Steeplechase na 5500 metrov pre 5-ročné a staršie kone o 145 000 korún a Maurbik je tým koňom, ktorý sa podujal udávať tempo na začiatku, za ním numero 2 a potom plece pri pleci ďalšia trojica koní Willy Boy, Krogulec i Ligreta. Všetkých 5 koní už má za sebou prvú prekážku. Tempo samozrejme zatiaľ adekvátne porcii, ktorú kone musia absolvovať, 5,5 kilometra. Zatiaľ si poradili aj s tou druhou prekážkou. Vpredu Maurbik, potom Willy Boy, numero 2 a v závese za nimi, ale vlastne napojené na trojicu koní ešte Krogulec i Ligreta. Tempo sa teraz trochu zvýšilo, postaral sa o to Willy Boy, maďarský hosť, 9-ročný hnedý valách, lenže taktovku znovu preberá Maurbik, jediný zástupca slovenskej stajne. Veľká vodná priekopa v poriadku zo strany všetkých koní, pole pohromade. Prvý raz na čele numero 2, za ním Willy Boy, potom Maurbik, Ligreta a na konci Krogulec. Kone sú na diagonále, majú za sebou ďalšiu z 22 prekážok, numero 2, Willy Boy, teraz už Ligreta, Maurbik a Krogulec. Krogulec sa od začiatku drží stále vzadu. Willy Boy sa strieda v udávaní tempa s Maurbigom, ale na čelo sa dostáva aj najväčší favorit numero 2, starohajský skok, atraktívny, potom liverpoolský skok bude nasledovať. Willy Boy, numero 2, Ligreta, Krogulec už je vpredu, na konci Maurbik. Po liverpoolskom skoku všetky kone, celá petica pokračuje ďalej. Do cieľa je ešte ďaleko, ale numero 2 už teraz prevzal taktovku. Drží sa ho Willy Boy, potom je tam Ligreta, Krogulec a Maurbik. Ale tie rozdiely sú ešte nič neznamenajúce. Numero 2, Willy Boy, Ligreta, Krogulec a Maurbik. Kone sú znovu na diagonále. Majú za sebou ďalšiu prekážku, ktorú ako prvý skočil numero 2, potom Willy Boy, Ligreta, Krogulec, trošku začína strácať Maurbik. Ako by mu dochádzal dých Maurbigovi. Numero 2 sa snaží striasť svojich súperov, lenže tí trošku prepli na vyššiu rýchlosť. Už sa na jeho úroveň dostáva Ligreta. Tretí je Willy Boy, potom Krogulec. A ku Krogulecovi sa opäť priblížil aj Maurbik. Ešte stále všetky kone majú šancu na víťazstvo v tejto steeplechase. Numero 2, Ligreta, bok po boku na starohajskom skoku aj Willy Boy a Krogulec. Maurbik trošku už zaostáva. Numero 2, Ligreta, Krogulec, Willy Boy, liverpoolský skok a máme tam prvý pád. A bol to Willy Boy, ktorý stratil Petra Túmu, takže Petr Túma má dnes dosť nešťastie. Už len 4 kone, numero 2,
Ligreta, Krogulec a už varí s nedostižnou stratou na 4. mieste jediný zástupca slovenskej stajne Maurbik. Numero 2 snaží sa striasť súperov, ale Krogulec teraz zvýšil rýchlosť, pretože vie, že nemôže si pustiť až príliš ďaleko od seba. Numero 2, Krogulec, zarovno s Ligretou. Maurbik už má toho plné zuby. A zrejme pôjde už len na dobehnutie dostihov, takže vpredu trojica českých koní, lepšie povedané koní z českých stajní a diriguje ju numero 2. Krogulec mu v tomto momente nestačí, ale vydáva sa za ním. Ligreta tiež akoby strácala dých. Numero 2 akoby získaval rozhodujúci náskok v záverečnej časti dostihov. Už sú kone na dlhej stene a numero 2 má ešte dostatok síl, aby prepol na vyšší rýchlostný stupeň. Ďalšia prekážka bude o chvíľu za ním. Má náskok varí 15 konských dĺžok pred Krogulecom. Krogulec takisto skáče. No, ale mal tam problémy aj numero 2, Ligreta. Maurbik už ešte pokračuje v dostihoch na to, aby došiel. Numero 2 zvyšuje svoj náskok. Posledná stíplová prekážka. Už numero 2 čaká pri víťaznej obhajobe len výbehová prútenka. Numero 2 s obrovským náskokom pred Krogulecom, ktorý naozaj ide z posledných síl. Numero 2, Krogulec a Ligreta. Ligreta zadržaná, takže Maurbik, ak dôjde, bude dokonca tretí. Ligreta zadržaná, úplne unavená, numero 2 si s prehľadom a s obrovským náskokom ide po obhajobu vladanšieho prvenstva vo veľkej cene Petržalky. Numero 2, Krogulec a na 3. mieste Maurbik. Takže Maurbik s vypätím všetkých posledných síl nakoniec na 3. mieste